tejto sérii viedli hokejisti Banskej Bystrice dvakrát s Spišiaci víťazstvom na nulu dokázali vyrovnať stav série. Banskobystričania sa dostali aj tretíkrát do videnia. Je to naozaj mimoriadne vyrovnaná takzvaná hojdačková séria. Raz jeden, raz druhý tým. Prvá minúta Spišsko-Novoveskej presilovky za nami. Laporte, Vartovník, otvára sa priestor, Majdanovi gól! 1-0 pre Spišsko-Novovesk. Tak to náš presilovka využitá. 4. minúta, 1-0. Výborná akcia zo strany Spišsko-Novoveska, pretože veľa tímov, alebo veľa hráčov sa stane, že tí hráči ak sú dať do takého vzorca. Prosíte, riešili to ako keby 5-5, 3-2, priamo čiaro do brány. Výborná akcia, možno keby ste špekulovali, dajú sa do vzorcu, ktorý by bol možno pokrytý. Super do strany Spišsko-Novoveska. Mačík si vypýtal. Buk na kruhu, na modrej a gól Patrika Mačíka. Tak to bola rana. Patrik prestrelil Marcela Melicherčíka z poriadnej diaľky. Som zvedavý na opakovačky, či Melicherčík mal zakrytý výhľad. Nevyzeralo to tak vôbec z prvého pohľadu. Ale jednalo sa o signál, Banskej Bystrice po buli. Musia na to lepšie Spišiaci zareagovať, hlavne Martin Revaj na tej strane. Proste musí si držať toho svojho obrancu, respektíve zareagovať na tú výmenu obranca útočník. Napriek tomu šanca pre Spišiakov, vynikajúco Belania, ešte mohla prísť aj ďalšia. Postavil ho Rajsík. Gašpar posúva puk do príležitosti. Banská Bystrica môže na druhý gól, nezvládol to Tamáši. A ja Dežďák zachytil Belanieho vyhodenie, stále Žiakové kľúčky a pekný backhand. Šanca pre Spišiakov, ale Dilak trochu neskôr prihrával, na toto predsa len príležitosť pre Mikluchu. Ale do pásma sa predsa len dostali a Majdan dokonca pred bránkou našiel Kerbešina. Dobrá šanca Banskej Bystrice a ešte prichádza ďalšia strela. Oba tými v plnom počte, ale šanca pre Spišsko-Novoveskú. Borťák je sám pred bránkou, ešte dorážka. Bodri nahodenie, keď Švanda sa takto Spišiaci to vyšperkovali už. Aj keď už ide o všetko, pád jedného zo Spišiakov, šanca pre Banskú Bystricu, dorážka, výborne Melicherčík. Pravým betónom znemožil Gašparovi skórovať. Nahodenie pred bránku, Verbík si vyberá pre zvenu Bodriho. Ulander, výborne Belani a ešte pri puku. Jeremy Bodri. Z toho strela nebude, Verbík, ten už áno, Revaj môže doraziť, nedostal sa k puku. Bartovník. S Vandasom a Laportom smeruje dopredu Bartovník, šanca pre Laporta a Laportová strela nepresná. Hľadá Malinu. Napriahnutý má Borťák na modrej, Malina výborne na Majdana. Do žrde, Juraj Valach zakončoval. Vyrovnaná partia, druhý gól pokračuje, šanca pre Spišiakov Beláni. Jeho spoluhráči vpredu sa však snažia niečo podobné vymyslieť na druhej strane Vandasova, nepresná strela. Juraj Majdan vyhol sa v súboji dvom hráčom. Stále Majdan a šanca pre Spišiakov, lenže Laporci puk zbytočne prehádzoval na forehand. Konto sa pozerá, kde má spoluhráčov. Konto si pripravuje pozíciu, dobre mu Bačík, ostaví Revaja. Konto teraz zbytočne ešte spätne prihrával Votlingovi. A Spišská Novák zjede do protiútoku, 4 a proti 2. Majdan pri puku. Juraj Majdan, jeho zárovka, Kerbešienovi, Majdan, gól! 2-1 pre Spišskú Novoveskú. Asi sa zhodneme, že druhý ukážkový gól. Opäť z hokejky Majdana, ale celá tá akcia, to bola paráda. Áno, zase sme mohli vidieť, potrebujeme si určite opakovačky, na to zhodnotíme, rýchly prechod. Už som aj mal na jazyku, že zase má Spišská problém s meniním miest v obranej zóne. Našťastie pre nich pokryli stred, konto svoju prihrávku zblokovali a z toho vyrazili do rýchleho protiútoku. Tam to vzniklo, možno zbytočná prihrávka Kontosa, keď Spiša sa bude rozhodený. Michal Kabáč neprešiel cez Vandasa aj s pukom na hokejke. To bol tvrdý zákrok, 2 minúty pre Kabáča. No a ide sa asi aj do bitky. Presne toto zápas potreboval. A teraz je to trošku iné, ale predsa len Gašpar tak na zakončení. Bačík, obetavosť Rapáča, ale predsa len strela Výhonského. To bola šanca Banskej Bystrice. Juraj Valach si musí dať pozor, bude sa vylučovať, tak to je problém pre Spišsko-Novoveskú a pre Banskú Bystricu skvelá šanca vyrovnať.
Aké je šťastie vrtkavé. Bansko-Bystričania už sú rozostavení presilkové formácii. Koutos je nebezpečný, ale spätne prihráva Kormierovi. Šoltes. Opäť Kormier. Dobrá, neprestrá strela, dorážka, obrovská šanca. Kto tam bol? Kabáč, ale Milichevčík zakročil. No gól to nebol. V presilovej hre. Pripomíname, že Spišiaci môžu veselo vyhadzovať puky v oslabení a zároveň ohrozovať bránku. Takýto spôsob gól! Takto vyšiel na prvý pokus. Spišská Nová Ves vyhráva 3-1. Presne to sme spomínali, je to veľmi riskantné a možno veľmi skoro. Raduje sa Rapáš, Bortňák, Vodriaj, Ulander. Štvorica, ktorá bola na ľade. Ale bol to lavák, čo strieľa asi Ulander, ak sa nemýlim, to strieľa z toho rohu. Áno, je to on, podľa kamery. Elias Ulander. Kombinácia Banskobystričanov, strela z ľavej strany a Melichači nemá puk, stále je pre ním dorážky a dorážky. O chvíľu to vyplynie poriadnu tlačenicu. Tak to má byť záver v play-off a dokonca aj menšia šarvátka, ktorej Výhonský zložil nie Ulandera ani Bortňáka. Juraj Valach v tejto chvíli na ľade. Koniec oslabenia Spišiakov. Už majú piatich defenzívnych hráčov, braniacich sa hráčov. Melichačík leží, ale Spišiaci pri puku. Mírieš a Kerbešie na vhadzovaní. Puk môže vyhodiť Ulander. Druhýkrát veselé irisko gól. Čo tomu dodať? A bolo to skoro z toho istého miesta, ak nie úplne rovnakého. A to potvrdil, že to nebola náhoda. Elias Ulander a Juraj Majdan, dvaja dvojgóloví strelci v zápase. A séria sa sťahuje do Banskej Bystrice na zápas číslo 7. Melichačík nemusel zasahovať pri tejto strele. Tým tribúny spievajú Macejka, on ešte musí zostať sústredený. Holendová strela, pozor na drážky, gól! Gilbert Gábor znížil na 2-4. 29 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času. Tu sa len potvrdzuje, že to rozhodnutie Bystrice bolo skore netrpezlivé, pretože vidíte, šance odtedy boli jasné, tá hra sa zmenila, zastavu 2-1 by Spiska viac bránila ako teraz zastavu 4-1, to je samozrejmá vec, ale veľmi skoro podľa mňa. Ešte 3 sekundy, Bortňák ani Majda nevystrelia a je koniec. Spišská Nová Ves zdolala Banskú Bystricu a Výhonský si to ešte rozdá v pestnom súboji so Šimonom Grochom, tak nie, napokon od seba cúvli.